Čaves ľudia, ja som Skylander a vítam vás pri úplne novom dieli z úplne novej série, ktorá sa volá GTA San Andreas Multiplayer. Yeah! Je to hra na serveri Knights Elite T, alebo nejak tak sa volá, kde sú dva majitelia, Bimbo a Stinker. Ich channely budete mať v popisku videa možno, ak ich nájdem. A ja tu nič neviem. To už som hovoril v takej informačke, takže ideme skúšať, že čo tu aspoň viem. Predpokladám, že GTA všetci poznáte. Určite ho všetci poznáte. Asi, že? To aj koječkom maličkom prehadzujeme medzi zbraňami. To je husté. Tak. Ideme von a ideme niečo skúsiť robiť. Podiel. Tak. Dostal som cash, teraz napíšeme do toho. Počkajte. Uložiť. Tak, a uložilo sa nám to. Keby ste to uložiť nenapísali, tak keď sa takéto vypnete a na budúce sa prihlásite, tak všetko, čo ste urobili, sa vám ako keby nezaráta. Mám s tým skúsenosť. Tak, napíšeme príkaz, že job a válku o gang zónu vyvoláte tak, že v nej párkrát vystřílíte, dobre, ze zbrane. Tak ideme do nejakej... To auto mi zavadzia. Čo si dovoluje? Nejaké územie získať. Ale neviem ešte aké. Čo tu, nevieš šoférovať? No, radšej vystúpim. Ešte tu mám jeden príkaz, počkajte. Dáme si... tak a... toto autičko. Potom si ho môžeme neskôr aj vytuniť, ale sa mi nechce. To mi môžete hodiť do komentárov, že schválne ako, ktoré si mám vytuniť. Tak. Tu môžeme začať strieľať. Teda pokiaľ som v zelenom tom gangu, tak asi hej, že tu začneme strieľať, ale až to niekde pod mostom. Čo je za auto? Berem, tak neberem, dobre. Ešte jeden príkaz viem, ale zabudol som, že ako to je turbo. Také nejak aha, aj turbo. Alebo to mám ešte z minula. Aha, tak ten príkaz je nitro. A keď vy ho máte takto vypnuté. Keď napíšete príkaz nitro, sa vám zapne a keď držíte pravý alebo ľavý alt, to je jedno, máte pustené nitro, ale musíte ho držať. A aj tak neviem, že moc rýchlejšie, že to ide neprivára, takže... Tak, a tu začneme strieľať. Tak. Auto si opravíme príkazom oprava. To je opravené. Aha. To vám ešte ukážem, že ako parádne lietam na helikoptere. Veľmi parádne. Čo som chcel? Aha. Takže mám začať strieľať. Ak bude audio trochu nahlas, tak... Sorry. Aha, už sa niečo robí, Gang Grove útočí na Gang Vagos. Som Gang Grove. Tu sa mi zahrieva tá zbraň aj. No už to získaj, toto celé štadión a nejakých závodov, alebo čo to je. Čo to je, aby sme mohli ísť vyskúšať. Tak to je tichšie. No ber to, potom ideme si zalietať. Tak. To ako, pardon, to trvá nejako dlho. Keby tu aspoň na mňa chodili nejakí fanúšikovia, alebo niečo. Ale toto ma nebaví fakt. Ale keď už mi to bliká, tak aspoň to robím. Nikto na serveri nie. Je, už to máme. Super.
Čakaj, dáme si do ruky ruku. A čo mám spraviť? Shift? Aha. Čože? Dáme nic. Tak. Tu nás sa topíme do autička a ideme si ho pokúsiť vytuniť. To by sa malo dávať, že tuning a miesto, že kde chcete ísť. Ja poznám iba SF, takže lebo mi to príde ako SF game. A mám prísť do nejakej brány, čiže ja som najlepší šofér. Na to si zvyknete pod čase. Tak. A asi mám ísť sem. Tak nie. Tak tam nemám ísť. A kam mám ísť? Či tam mám ísť? No neviem. Ja to ešte obídem z druhej strany. Možno aj tam. No tu nič není. Kam mám ísť? Počkaj, napíšeme Varpy. Aha. Tak ideme do Los Santos. Odejť. To aj pravým tlačítkom si dávate nitro, som práve zistil. Teda ľavým a pravým nie. Dobre, ak sa mi to tam vždy ukáže. Blum, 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 blum. Tak. Tuning asi Los Santos, takže takto. Tu mi to pôjde, to viem. Teda dúfam. Alebo že som to ja, tak mi to aj nepôjde. Otvorte sa! Čo? No tak nič. Dobre. Asi to nechám tak, že? Prečo sa nemôžem? Možno sa môžem vytuniť, len to neviem, to je rozdiel. ASO do Enter. Ideme ďalej. Tam, čo som... Aha, zalietať si ideme. Ale ako kam? Ako to bolo Varpy? Kde boli tie Varpy? Ja to zistím. Toto? Tak musím dať toto. To je to isté napísané, nie? To neviem, čo mám robiť. Tak to spravíme proste takto. Mapa. Aha, to som hneď tu. A ja si sem waypoint dám pre istotu. Tak. Tak. To nevadí, nikto to nevidel. Keby ste chceli, aby som išiel napríklad pracovať ako policajt, alebo ja ešte neviem, ako sa to dá pracovať, okrem tých dvoch. Aha, tam už je letisko. On je takto zabezpečené. No, tak, pozrieme sa sem, na toto. Na tomto letisku som ešte nebol, na tom druhom viem, že je to zabezpečené, ale... Jak som sa sem dostal po tom onom survivali? Tam vrtuľník nemám. Aha. No nič. Je tu nejaké dobré lietadielko? Snáď hej. Tu a tak. Dúfam, že sa dá nastúpiť do toho. No ale byť to už. Si pomaly jak lačný. To bude tak nahlas celý čas? To je dobrá mapa. A jak idem hore? Hornou šipkou? Nie, dolnou. Bacha, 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 tam je lampa a postup. Ak sa to... Ne, pláš.
Tak. Tu je ružové lietadlo, ja chcem ružové. To je dobré, ak ma to odhodilo. Vďaka tomu nebuchnem teraz. To lietadlo buchlo? Asi áno, že? Tak, nastúpime si do autička, vezmeme si iné lietadlo. To ružové. Krásne ružové lietadlo. Ja som myslel, že sa to dá zbúrať. Toto není moje auto, je? Tak, ružové lietadlo. Jej, to je super. Tak, a nastúpime. Aha, počkať, ktorou šipkou? Uhni! Horná? Dolná? Horná? Áno, horná. Ne, dolná. No poď hore! Nikto nič nevidel. To vystrihnem. Tak. Skočíme z padaka. Čo som napísal? Ako taký malý špeciálík. Skočíme z padaka. Helikoptéry. Toto. To je dobrá helikoptéra. Dobre, ty. A vidíme úplne hore. A pokud musíme sa pristať túto na našom území. Toto sa riadi o dosť ťažšie. Otoč sa. Ne, kľudok. Kľud, neotáčaj sa, poď hore. Aha, tak toto ide dobre. Tak, naspäť. No a poď už hore, kašli sa na otáčky. Sa budeš otáčať neskôr. Ale, čo to bol zase nápad zatáčať. No, aha, ja už viem, jak to dám. Poď, nie tam. Ty Dilino, hore poď. Zelená, ona, opica. Mantovisko. Ideme aspoň do nejakej veľkej výšky. Tu sa asi výška nedá zistiť, že? Takto si dáme myš. Už sme videli. Tá hra ma nemá rada. Tak. Tu som už tak vysoko za takú chvíľu. Helikoptér vie aj lietať. Helikoptéra vie aj lietať. Vrtuľník. Tak. A neviem koľko natáčam, 10 minút. 15. 9. To mi to ukazuje výšku. Toto. Alebo čo? Rýchlosť. Asi výšku, že? Tak skúsime výjsť úplne hore. Čo to bude ukazovať potom? Čo sa tu točí? Netoč sa. Ty vole, ono sa to točí aj myšou. Som nevedela. Poď hore. Pozaj, jak dám padák. Keď teraz vyskočím, tak sa mi dá sám. Padám. To som ešte nechcel dať padák. No nič, ideme v padáku. To je prvýkrát, čo som použil padák, bez toho, aby som zomrel. No poď dole, ale ne? Oho, ono sa dá aj točiť. Poď dole, schovaj ten padák, vyhoď ho, preč. No tak, nič, no. To je tak dobré toto. Ale tak pridaj do pedálov. Čo mám dať? Poď dole. By som chcel skočiť z padáka. Keby som mal 100% istotu, že sa mi to nezamotá, tieto lanká, že... No nič. Aha, tam to mám dojsť asi, že? Sem. Na toto. Vám ukazujem prstom. No poď už. Som mal ten padák fakt otvoriť až neskôr. Koľko budeme ešte čakať? Vyskoč. Ježko, on z neho fakt vyskoč. Kde mám padák? Ja už nemám padák? Počkať. Sofo. Ha, to je dobré. No je nič.
Ja keďže už neviem, čo by sa tu všetko dalo robiť, tak... Počkajte. Na niečo som prišiel. Jump. Aha, tak na nič. Myslím, že to je... Takže... Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mu dať like, v prípade ho zdieľať, komentovať pekne. A toto by mal byť skok, ak sa nemýlim. Takže skoč. Puste! Fail. Menší. Ešte raz dáme jump. Skúsime to ešte raz, hej? Kde to je? Aha, tam to bolo. Tak. Aha, červená motorka. Som ani nevedel, že tu ide. Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať ho, komentovať pekne a môžete mi dať aj odber, keď chcete. Napíšte mi do komentárov nejaké rady, ako to hrať, ako to nehrať, čo tu robiť, čo tu nerobiť. No a to je všetko. Tak. Ja autom strieľam. Jak dám potom to niečo? Na motorke sa nedá? Jo, tak nič, tak. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ... Narovnaj sa. Zatiaľ asi čau. Jupi. Ja to skočím to, neskočím to, čau. Čau, čau.